Dobrý deň pri vysielaní hlavných správ zo štúdia Humenskej televízie. Tieto dni sú mimoriadne náročné pre študentov stredných škôl, ktorí absolvujú svoje maturitné skúšky. No už na budúci týždeň sa niektorí z nich potešia maturitným vysvedčeniam. O tom viac však v našom vysielaní až o týždeň. V relácii dnes vám ponúkame prierez doteraz ocenených jednotlivcov a kolektívov v našom meste. Povieme vám, kde sa nachádza miesto prvého kontaktu pre týrané ženy. Zákon zmenil termín zápisu detí do školských zariadení, viete ako? Základná škola Kudlovská sa môže pochváliť ďalšími úspešnými žiakmi. Nepál a India ponúkajú unikátne krásy, aj to vám ukážeme v kultúrnom bloku. A v športovej časti bude dominovať futbal a úspechy či neúspechy humenských futbalistov a futbalistiek. Spôsob udeľovania ocenení v našom meste určuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 83 z roku 2005 o udeľovaní verejných ocenení mesta Humenné. Návrhy na ocenenie jednotlivcov alebo kolektívov môžu predložiť poslanci mestského zastupiteľstva, orgány štátnej správy, samosprávy, spoločenské organizácie, verejnoprávne inštitúcie, občianske združenia, ale aj právnické a fyzické osoby. V Humennom môžu byť udelené tieto ocenenia: čestné občianstvo, verejné pocty, cena mesta, cena primátorky mesta a vyznamenanie. Najmenej frekventovaným je čestné občianstvo. Pri príležitosti 680. výročia prvej písomnej zmienky o meste Humenné bolo v roku 1997 čestné občianstvo udelené trom osobnostiam. Získali ho Štefan Babiak, Belo Pola a Mikuláš Klimčák. Pri príležitosti významného životného jubilea 80 rokov získal v roku 2004 čestné občianstvo Jozef kardinál Tomko. A zatiaľ posledné udelenie tohto ocenenia sa konalo v roku 2006, kedy sa čestnými občanmi nášho mesta stali traja prezidenti v ére samostatného Slovenska. Ivan Gašparovič, Michal Kováč a Rudolf Šuster. Cena mesta je verejné ocenenie, ktoré navrhujú poslanci mestského zastupiteľstva a udeľuje ho primátorka mesta. A to osobám, ktoré sa pričinili o rozvoj mesta Humenné, o jeho prezentáciu doma aj v zahraničí, respektíve svojou dlhoročnou prácou prispeli k rozvoju mesta v rôznych oblastiach života. Túto cenu môže získať aj kolektív, ktorý úspešne reprezentuje mesto doma alebo v zahraničí. Od roku 2002 získalo cenu mesta 23 jednotlivcov, medzi ktorými sú najmä osobnosti kultúrneho a spoločenského života, a 15 kolektívov, napríklad športové kolektívy, neziskové organizácie a výrobné podniky. Primátor, respektíve primátorka mesta, má možnosť udeliť ešte samostatne cenu primátorky mesta osobám a kolektívom za vynikajúce tvorivé výkony a pozoruhodné výsledky v oblasti vedeckej, technickej, umeleckej, kultúrnej, športovej, vzdelávacej a verejnoprospešnej. Taktiež osobám a kolektívom, ktoré úspešne reprezentujú mesto doma i v zahraničí. Osobám pri záchrane ľudských životov a majetku mesta, alebo osobám v roku ich životného jubilea za prínos v rozvoji mesta a zlepšovaní životných podmienok obyvateľov. Od roku 2005 získalo cenu primátora, respektíve primátorky mesta, 18 jednotlivcov a 14 kolektívov. V roku 2013 bola prvýkrát udelená aj cena dobrovoľník mesta. Získala ju Anna Capová, dlhoročná občianska aktivistka, predsedníčka Okresnej i Krajskej únie žien Slovenska. Všetky spomínané ocenenia sú po prerokovaní na mestskom zastupiteľstve a schválení poslancami odovzdávané na slávnostnom zastupiteľstve, ktoré spravidla býva vždy v septembri. V aktuálnom roku môžete svoje návrhy na ocenenie jednotlivcov a kolektívov, ktoré schvaľuje mestská samospráva, predložiť do konca tohto mesiaca, teda do 31. mája. Navrhovateľ zodpovedá za obsahovú a formálnu stránku návrhu, ktorý musí obsahovať príslušné údaje. Dôležité je aj zdôvodnenie návrhu na udelenie verejného uznania, najmä výstižné zhodnotenie doterajšej činnosti, dosiahnuté úspechy, prípadne iné ocenenia či vyznamenania udelené doma alebo v zahraničí. Možno aj vy poznáte vo svojom okolí niekoho, kto trpí a sám si nevie poradiť, no zároveň má strach požiadať o pomoc iných ľudí. Podľa odborníkov sa u nás problém týrania, či už psychického alebo fyzického, týka každej piatej ženy. Tieto alarmujúce čísla sa netýkajú iba našej krajiny a práve pre takéto prípady bolo zriadené aj v našom meste miesto prvého kontaktu s tímom odborníkov.
Únia žien Slovenska v Humennom má stanovených mnoho cieľov a plánov, ktorými pomáhajú vo svojom okolí. Jeden z nich je aj vytvorenie projektu Miesto prvého kontaktu pre týrané ženy. Tým ľudí, ktorí sa do tohto projektu zapojili, tvoria odborníci z rôznych oborov. Projekt Miesto prvého kontaktu nie je nový projekt, je to len pokračovanie od roku 2004, kde sme z troch miest na Slovensku boli oslovené, aby sme sa venovali danej problematike. Na túto pomoc v týme sú ľudia, ktorí sú fundovaní, už niekoľko rokov nám pomáhajú od toho roku 2004. Je to psychológ, prokurátor, policajt, pracovničky úradu práce, no a šéfkou týmu tohoto miesta prvého kontaktu je doktorka Kanocová, ktorá je právničkou, takže sa podujala tejto úlohy a ja si myslím, že budeme pomáhať aj naďalej týmto ženám, pretože tá situácia sa vyhrocuje nie z roka na rok, ale dá sa povedať z dňa na deň a veľa žien nás oslovuje, aby sme im pomohli. Tak preto sme sa aj rozhodli ďalej pokračovať. Centrum prvého kontaktu je určené pre ženy, ktoré zažívajú násilie, ale predpokladáme, že sa budú na nás obracať aj ich príbuzní, alebo mnohokrát tie ženy same z tej anonymity nevyjdú a práve tí susedia alebo rodičia, súrodenci sa snažia im pomôcť. Dôležité je, aby si sama žena uvedomila, že je slobodný človek, ktorý má aj svoje práva. Pocit závislosti na násilníkovi, či už z dôvodu spoločných detí, majetku alebo iných aspektov, je tým najčastejším dôvodom, prečo žena problém odmietne riešiť. V prvom rade jej môžeme pomôcť s nejakými sociálnymi problémami, pretože naozaj je tam problém veľmi často, ak sú tam už deti v rodine, majú rôzne poruchy, buď šikanujú spolužiakov, alebo sú šikanovaní naopak. Ďalej veľmi často potrebujú právnu pomoc, ako to riešiť, ako spolupracovať s políciou, aké sú vlastne postupy, nejaké tie legislatívne novinky, ja neviem, čo znamená vykázanie toho násilníka z bytu, v prípade rozvodu, potom aké majú ďalšie možnosti ekonomického osamostatnenia sa. Kanceláriu Združenej prevádzkovej budove na Kukoreliho ulici môžete navštíviť teda v riadne stanovenom čase. O pomoc je však možné požiadať aj telefonicky. Dohodli sme sa na prvom stretnutí ten tým odborníkov, že si stanovíme štvrtky vždy od 10. do 15.30. Zvažovali sme, či dáme kontaktné telefónne čísla, alebo stačí len ten oznam, že to miesto, kde je, ale potom sme sa dohodli, že lepšie bude, lebo obyčajne, alebo zo skúsenosti vieme, že ženy niekedy nechcú výjsť vonku z anonymity a jednoducho chcú svoj problém telefonicky nahlásiť. Takže sme to rešpektovali, názory týmu, týchto ľudí. No a odkedy sme, nedávno sme spustili ten projekt, no už sme mali telefonáty a požiadali nás o pomoc. Ako to už býva v jarných mesiacoch pravidlom, pracovníci humenských technických služieb sa venujú medzi iným aj zakladaniu nových a údržbe pôvodných záhonov verejnej zelene, čo zahŕňa záhony, trávniky, parky a ďalšie verejné priestranstvá. Každoročne vypestujú v skleníku technických služieb v obci Lackovce tisíce kusov rôznych druhov okrasných kvetín, ktoré od jary tradične skrášľujú naše mesto. Zamestnanci technických služieb postupne sadia rastliny na kruhové objazdy a do kvetinových záhonov na území celého mesta. V týchto dňoch už kruhový objazd pod nadjazdom, ktorý má tvar 6-listého kvetu, skrášľuje 280 kusov vysadených starčekov v stredovom kruhu a do lupeňov bolo vysadených 1600 kusov bielých a 1600 kusov červených begónií. Kruhový objazd pri Kauflande bude zdobiť 4500 kusov žltých, bielých a modrých begónií vo farbách mesta. Kvety vysádzajú pracovníci technických služieb postupne v závislosti od priazne počasia. Do 10 kvetináčov v rámci mesta bude ďalej vysadených 450 kusov rôznofarebných muškátov. Pracovníci technických služieb dúfajú, že kvetinová výsadba vydrží celé vegetačné obdobie bez nájazdov vandalov a zlodejov a že tak ako po minulé roky aj teraz potešia kvetinové záhony svojou pestrosťou domácich aj návštevníkov nášho mesta. Občianske združenie Deťom pre život organizuje už 6 rokov medzinárodnú charitatívnu cyklotúru nazvanú Na bicykli deťom. Cieľom projektu je podpora osvety v boji s onkologickými ochoreniami detí.
Projekt Na bicykli deťom je cyklotúrou s účasťou známych osobností, ale zapojiť sa do ňoho v ktorejkoľvek etape môže každý, kto sa vie bicyklovať a problematika onkologicky chorých detí mu nie je ľahostajná. Formou zbierok projekt podporujú mesta a obce pozdĺž celej trasy. Aj Humenné sa do projektu každoročne zapája. V roku 2015 začína štart v sobotu 6. júna v obci Nová Sedlica. Prvá etapa prejde cez 37 obcí, medzi ktorými je aj naše mesto, a ukončená bude v Prešove. Celá trasa vedie cez 237 obcí a má dĺžku 1057 kilometrov. Pozývame Humenčanov, príďte aj vy podporiť dobrú myšlienku, pretože vôbec nezáleží na tom, či spolu s cyklistickým peletónom absolvujete na bicykli 1, 10 alebo 1000 kilometrov. Dôležité je zapojiť sa a tak pomôcť osvete v boji proti rakovine detských pacientov. Už v sobotu, 6. júna. Na aprílovom zasadnutí vlády bolo schválených niekoľko návrhov týkajúcich sa školstva, ktoré boli prerokované v stredu 20. mája v Národnej rade. Jednou z noviniek bude od nového školského roka aj neskorší termín zápisu prváčikov do základných škôl. Medzi pozmeňujúcimi alebo doplňujúcimi návrhmi, ktoré boli schválené vládou, boli aj zmeny týkajúce sa prestupov stredoškolákov medzi odbormi, spájania viacerých ročníkov v malotriedkach či zápisu prvákov do základných škôl. Do tohto školského roka bol termín na zápis prvákov určený zákonom od 15. januára do 15. februára. V odôvodnení ministerstva školstva sa uvádza aj to, že pri malých deťoch je každý mesiac navyše výrazným posunom vo vývine a tak by pre ne mohol byť zápis príjemnejšou skúsenosťou. Práve preto bol navrhnutý posun termínu zápisu na mesiac apríl. Na zasadnutí Národnej rady bol tento termín zápisu detí do prvého ročníka presunutý od 1. do 30. apríla. Spomínaný zákon nadobúda účinnosť 1. septembra 2015. Až prax ukáže, aký to má reálny význam. Dieťa musí byť zapísané do základnej školy bez ohľadu na to, či dostane neskôr odklad alebo nie. Takže z toho pohľadu, či je zapísané v januári alebo v apríli, tak nejaký veľký rozdiel nie je. Teoreticky, aj keď bude zapísané v apríli, tak môže ísť v máji rodič s ním na psychologickú poradňu a dieťa získa odklad v prípade, že bude nutný. Je tu určité obdobie tých 3 mesiacov, ktoré budú mať školy na to, aby o dieťa súťažili alebo aby lepšie prezentovali svoju školu, aby to nebolo, lebo ten január môžeme povedať, že bol trošku nalepený na tie vianočné prázdniny a niekedy sa školy nestihli až tak pripraviť na tie zápisy. Ale uvidíme, čo prinesie prax, možno prídu ešte k tomu nejaké vykonávacie predpisy a ja verím, že to situácii pomôže. Z hľadiska prípravy papierov a tej dokumentácie ku dieťaťu to význam nemá, ale z hľadiska zrelosti dieťaťa, vyspelosti dieťaťa má to obrovský význam, pretože dieťa za tých pár mesiacov dozrie do štádia fakt školopovinného dieťaťa. Myslím si, že to má obrovský význam pre deti a najmä keď sa robia depistáže v materských školách, ktoré vykonávajú v psychologických poradenských centrách. Následne sa vypracovávajú stimulačné programy a tie napomáhajú deťom napredovať. A tie 2-3 mesiace u malých detí sú dosť významné, si myslím, takže budú určite pripravenejšie na školskú dochádzku a zrelosť. Žiaci základnej školy Kudlovskej sa po dlhšom čase môžu pochváliť úspechmi v matematických súťažiach. Šiestak Jakub Tupta, vôsmak Jakub Barica a vôsmačka Radoslava Krídlová sa matematike venujú už dlhší čas. Mňa začala viac baviť od 3. ročníka a už vtedy som sa venoval súťažom. Mňa matematika začala baviť už od 3. ročníka, kde som chodila na súťaže a vtedy som ešte chodila na základnú školu Ľubiši na prvý stupeň. Ja som sa na súťažiach zúčastňoval od 3. ročníka a matematika ma viac začala baviť v 4. alebo 5. ročníku. A vy sa tej matematike prezrate to takto venujete aj doma riešite úlohy, alebo len v škole? Tak ja riešim úlohy aj doma, ak nájdem úlohu, ktorá ma zaujíma, tak si ju vyriešim. Takisto, napríklad keď sa pripravujeme na nejakú súťaž a máme nejaké úlohy, alebo keď nájdem niečo zaujímavé na internete, tak si to skúsim. Ak sa pripravujeme na súťaž, no tak vtedy sa pripravujem a počítam niektoré príklady. Matematické úlohy sú pre nich potešením a výzvou, do rátania ich nik nútiť nemusí. Hovoria za nich aj zatiaľ posledné výsledky, získané prvé miesta. Šiestak Jakub Tupta a vôsmačka Radka Krídlová vyhrali okresné kolo matematickej olympiády vo svojej vekovej kategórii.
V osmakovi Jakubovi Baricovi sa podobný úspech podaril v okresnom kole Pythagoriády. Pre mňa to znamená určite povzbudenie do budúcnosti, aby som chcel pokračovať v matematickej olympiáde. Samozrejme, urobím všetko preto, aby som na budúci rok mohol skončiť na prvom mieste, a ak na prvom mieste neskončím, tak sa budem snažiť skončiť aspoň na niektorých z tých lepších miest. Mňa to takisto povzbudilo, potešila som sa a tiež by som ešte v tom chcela pokračovať. Mňa to povzbudilo a chcel by som sa venovať aj nielen Pythagoriáde, ale aj matematickej olympiáde. Matematika bude mať pevné miesto v živote týchto žiakov aj v budúcnosti. Všetkých troch učí jedna učiteľka matematiky, Jana Balážová. Tak ja by som chcel v prvom rade poďakovať mojej matematikárke, pani učiteľke Balážovej, hlavne za jej ochotu pripraviť ma na matematickú olympiádu, bez nej by som to určite nezvládol. Radka Krídlová je integrovanou žiačkou so všeobecným intelektovým nadaním. Zúčastnila sa aj logickej olympiády, ktorá preverila znalosti a zručnosti v logickom myslení, priestorovom a matematickom úsudku, ako aj verbálnom myslení zúčastnených žiakov. Tak na začiatku prebiehalo školské kolo, ktoré každá škola mala samostatne, a z tohto kola mohli postúpiť dvaja žiaci s najväčším počtom bodov na celoštátne do Prešova. Radka, ešte nám prezrať, ako dlho si sa na túto súťaž pripravovala? Na súťaž som sa pripravovala približne 2 mesiace. A ako si sa učila? Z čoho si sa učila? Z učebnice IQ testov. Radka sa spomedzi 76 nadaných žiakov na štátnom kole umiestnila na 21. mieste. V Humenskom mestskom úrade privítali v stredu 20. mája netradičnú návštevu. Obvykle sú primátorkou alebo viceprimátorom mesta prijímané významné delegácie z partnerských miest, osobnosti spoločenského či ekonomického života, no v stredu 20. mája to bolo trochu inak. Vzácnymi hostiami zástupcu primátorky Andreja Semanca boli žiaci zo základnej školy Dargovských hrdinov Humenom. Celý ročník druhákov, teda 72 detí, sa prišlo pozrieť na fungovanie mestského úradu, aby zistili, ako táto inštitúcia plní povinnosti voči občanom nášho mesta. Okrem viceprimátora sa žiakom druhého ročníka venoval aj prednosta mestského úradu Ondrej Bartko. Deti s vedavými otázkami nešetrili. Základné informácie o mestskom úrade, funkcii primátorky a o voľbách získali už v škole. Oboch predstaviteľov úradu sa však pýtali mnoho ďalších vecí. Zaujímalo ich napríklad, prečo je vlajka mesta modrožltá, čo znamená rameno na Humenskom erbe, kde sú v meste protiatómové kryty, koľko poslancov má mesto, či je ťažké byť primátorom a aj to, prečo sa Humenné volá Humenné. Niektoré otázky vyvolávali smiech, pri iných sa odpovedajúci museli zamyslieť a načrieť aj do histórie mesta. Ako každý rok, tak aj tento nezabudli humenskí škôlkári a školáci na svoje mamičky. Pri príležitosti Dňa matiek pripravili deti z materských škôl Třebíckej a Duchnovičovej nielen pre svoje mami, ale aj staré mami program plný vyznania a lásky, ktorý povedal všetko za ne. V materskej súkromnej škôlke na Duchnovičovej ulici deti niekoľko týždňov usilovne nacvičovali piesne, básne aj tance, to všetko preto, aby mohli pri príležitosti Dňa matiek svojim mamičkám a babičkám takýmto spôsobom povedať všetko, čo k ním cítia. Nechýbalo ani vystúpenie v anglickom jazyku, ktorému sa deti v tejto škôlke venujú už od útleho veku. Predviedli sa aj malé tanečníčky Zumbi, ktorej sa rovnako venujú deti na voľnočasovom krúžku škôlke. Súčasťou programu bolo aj ocenenie za reprezentáciu materskej škôlky na súťažiach. Na záver venovali škôlkari svojim mamám srdiečka, okrem tých svojich aj papierové s fotkou, ktoré vlastnoručne vyrobili. Pri príležitosti jedného z najmilších sviatkov Dňa matiek si aj deti z materskej školy na Třebíckej ulici pod vedením svojich učiteliek pripravili pre mamky krátky kultúrny program. Pásmom básničiek, pesničiek a riekaniek adekvátnych ich veku vyjadrili deti svojim mamkám tú najúprimnejšiu a najvrúcnejšiu lásku, aká len môže byť. V programe, pripravenom na stredu 13. mája, účinkovali najstarší žiaci materskej školy, 6-roční predškoláci, pre ktorých to bol v tejto škôlke možno posledný takýto program. Ten ďalší už budú nacvičovať na základných školách.
Do celoslovenskej súťaže The School Dance, ktorá je určená žiakom materských, základných a stredných škôl, sa pravidelne zapájajú aj Humenčania. V tomto roku skúšajú uspieť v spomínanej súťaži napríklad aj žiaci špeciálnej základnej školy Třebickej. The School Dance, veľká tanečná súťaž, je na Slovensku realizovaná štvrtýkrát. Za videá zverejnené na webovej stránke s rovnakým názvom, ako je súťaž, možno hlasovať cez sociálnu sieť Facebook, a to do 22. mája, kedy končí prvé kolo. Po tomto termíne nasleduje druhé kolo hlasovania, kam postupí 30 súťažných videí s najväčším počtom hlasov z prvého kola. Na víťazov čaká zážitková a finančná odmena, ako aj možnosť vystúpiť v Slovenskom národnom divadle. Žiaci špeciálnej základnej školy na Třebickej ulici v Humennom sa prihlásili do kategórie Local Dance. Ústredným motivom ich tanca je večný boj života a smrti. Vo videoklipe sa odohráva príbeh starého Róma, ktorý sa zmieril s chorobou, starobou a umiera. Do života ho vráti krása a životný optimizmus, reprezentovaný temperamentným tancom mladých rómskych dievčat a chlapcov. Pieseň života víťazí nad smrťou. Máte možnosť hlasovať za Humenčanov. Pri príležitosti Dňa karpatských parkov pripravili pracovníci správy chránenej krajinej oblasti Východné Karpaty výstavu Natura Excellenta. Jej súčasťou bolo v utorok 19. mája v Vyhorľadskej knižnici premietanie filmu Lesy a ľudia a prednáška s environmentalistkou Annou Mackovou. Výstavu v utorok navštívili druháci z Humenskej obchodnej akadémie, ktorí sa zúčastnili tiež na premietaní naučného filmu Lesy a ľudia. Je zameraný vlastne na
vzťah človek a strom, ľudia a lesy. Mal by priblížiť alebo vlastne trošku pripomenúť človeku, že akú funkciu človek plní v našej prírode a aký význam má, že jednoducho tie stromy sú veľmi dôležité pre náš život. Výstava je sprístupnená širokej verejnosti vo vstupných priestoroch Humenskej knižnice a potrvá do konca mesiaca máj. Výstava je zapožičaná od Východoslovenského múzea v Košiciach. Je zameraná na zaujímavosti panonskej časti, teda Košická kotlina a jednotlivé územia, ktoré patria do tejto oblasti. Napríklad Vyhorlát, Slanské vrchy, Milič, za radom Košická kotlina, Hornácká kotlina. Výstava je určená širokej verejnosti, od tých najmenších až po dospelých, tak každý si myslím, že si nájde to svoje. Na výstave môžete nájsť okrem fotografických záberov mnohých živočíchov, rastlín na rôznych častí spomínaného regiónu a ich detailné popisy v slovenskom aj anglickom jazyku. Chcete inzerovať rýchlo a lacno? Využite služby Humenskej televízie. Ponúkame vám občiansku a komerčnú inzerciu. Napríklad predaj, kúpa, prenájom nehnuteľnosti, pracovné ponuky, motoristickú inzerciu. Alebo aj služby postrážim, ponúkam, opravím, masáže, doučujem, zabezpečím dopravu. A to všetko pre vás za jedinečnú cenu. Občianska inzercia iba 5 centov za znak. A komerčná iba 10 centov za znak. Najväčšou výhodou je, že váš inzerát môžeme uverejniť už v deň podania a máte ho v priebehu pár minút na obrazovkách. Všetky podrobnosti nájdete na našom webe www.hntv.sk. Presne na deň matiek v nedeľu 10. mája oslavovali nielen mamičky, ale aj humenskí Rusíni. Členovia rusínskej obrody zorganizovali druhý ročník Rusínskeho festivalu v Humenom. Ak patríte k rusínskej národnosti, pravdepodobne viete, že aj v našom meste existuje organizácia Rusínska obroda. Oproti minulému roku sa počet jej členov dokonca zdvojnásobil. Aj to je jeden z dôvodov, prečo je dobré organizovať podujatia podobného typu, na ktorom sa stretnú ľudia rusínskej národnosti, ktorá je neodmysliteľnou súčasťou nášho regiónu. Druhý ročník Rusínskeho festivalu ja hodnotím veľmi kladne. A nie iba ja, ale aj moje kamarátky a moji známi, čo sa zúčastnili tohto festivalu. Za iniciatívy nášho predsedu, pána Mňahončaka, sme sa rozhodli, že urobíme ten druhý Rusínsky festival. A chcela by som sa touto cestou poďakovať aj všetkým členkám a členom výboru Rusínskej obrody, ktorí sa prípravou veľmi kladne zúčastňovali na tomto podujatí. Hlavná myšlienka je tá, aby sa Rusíni schádzali na takýchto podujatiach. Napríklad pred 2 rokmi sme mali 60 členov v Rusínskej obrode. Teraz ich máme 138. To znamená, že tá členská základňa sa nám pekne rozrastá a taký priemerný vek našich členov je bohužiaľ nad 55 rokov, ale myslím si, že to dlho nepotrvá, lebo sa nám hlásia aj mladší ľudia. Na festivale vystúpili nielen skupiny z nášho regiónu, ale aj hostia z Užhorodu. Skupiny boli z nášho regiónu, boli z okresu Snina, z okresu Medzilaborce, boli skupiny aj zo Zakarpatia, z Malého Berezného a z Užhorodu, ktorí nám previedli spev a tance, ktorý sa ako u nich traduje. Thank you.
Na festivale nesmali chýbať ani tradičné rusínske pochúťky, ktoré sú pre túto kuchyňu typické. No samozrejme, ako minulého roku, tak aj tohto roku sme pripravili rusínske stoly, kde sa nachádzali na tých stoloch šišky, pečené pyrohy kapustové, salvatorka, guľaš, aj také menšie občerstvenie. Vo veľkej miere sa na celkovej organizácii podieľa aj humenská skupina Zornica, ktorú vám predstavíme už o pár dní v pripravovanej prílohe. V stredu 20. mája bola vo výstavnom priestore Art Cafe Verchovina otvorená nová fotografická výstava. Autorom vystavených fotografií je Milan Kuruc, riaditeľ humenských technických služieb, ktorý práve takýmto spôsobom zachytil krásu Indie a Nepálu. Čaro fotografií dokresľuje skutočnosť, že Nepál dnes kvôli ničivému zemetraseniu vyzerá inak, ako to bolo ešte počas návštevy Milana Kuruca na týchto miestach. Fotografie zachytávajú životnú realitu pre nás cudzokrajných miest. Fotograf vytvoril 3200 snímok, 600 z nich si po selekcii ponechal a na výstavu po dlhom uvažovaní vybral 64 fotografií. Výstavu Milana Kuruca pripravili členovia fotoklubu Karpatské obzory, ktorý v našom meste existuje od marca 2014. Aktuálnu výstavu pod názvom Neuveriteľná India si v Art Cafe Verchovina môžete pozrieť do 21. júna. O jej tvorcovi sa v humenskej televízii dozviete viac už onedlho v pripravovanej prílohe. Pri príležitosti Medzinárodného dňa múzeí je na nedeľu 24. mája pripravený program aj vo Vyhorlackom múzeu v Humenom. Bližšie informácie o programe nájdete v našom videotexte. Mestské kultúrne stredisko, nakladateľstvo Kant a Aula a rovnako aj autor vás pozývajú vo štvrtok 28. mája o 18.30 do výstavnej siene Domu kultúry na autorské čítanie pri príležitosti vydania románu Humenčana Juliusa Gajdoša Vyslanci Brna. Poslednú májovú nedeľu 31. mája oslávime spoločne Medzinárodný deň detí. O 13.30 začne na námestí pred Domom kultúry veľkolepý program. Olympijské hry pre malých i veľkých, bike show, koncert repera Suverena a drobcov zabavia aj Lolo a Piškot. Oslavy Medzinárodného dňa detí budú pokračovať ešte aj v pondelok 1. júna na pódiu pri Fontáne Lásky v čase od 9.45 do 12.00. Prešovský samosprávny kraj a Vyhorlacké osvetové stredisko vás pozývajú na vernisáž krajskej výstavy k súťaži neprofesionálnej výtvarnej tvorby Výtvarné spektrum 2015. Vernisáž bude v piatok 29. mája o 15.30 vo výstavnej sieni Vyhorlackého osvetového strediska. Už v týchto dňoch je vo foaje Vyhorlackého osvetového strediska inštalovaná výstava Animácie Jasenovského hradu. Fotografie, ktoré sú v rámci tejto výstavy zverejnené, vznikli počas medzinárodného plenéru v septembri 2014. Relácia s dátumom premiéry 21. maj 2015 sa končí. Už dnes, teda vo štvrtok 21. až do nedele 24. mája, je pre vás pripravený dokument z druhého ročníka Švejkových pivných dní. Vysielať ho budeme vo štvrtok od 20. hodiny a od piatka až do nedele sú začiatky o 13. a o 20. hodine. Do relácie na budúci týždeň pre vás pripravujeme reportáž z Medzinárodného dňa múzeí a aj z oceňovania humenských športovcov. Pre tých, ktorí s nami súťažia, je v tejto chvíli pripravené vyhodnotenie súťaže a po nej aj reklamnom bloku aj športové spravodajstvo. Na budúci týždeň sa už na vás teší kolegyňa Lucia. Dovidenia. Túto reláciu aj vlastné mäsové produkty vám prináša sieť predajní GVP SRO Humenné. Zaručená čerstvosť a kvalita mäsových produktov má názov Naša domáca chuť. Dobrý deň. V poradí už 21. kalendárny týždeň sa blíži k záveru a možno práve vy dnes pribudnete do zoznamu vyžrebovaných, ktorí sa našej pravidelnej súťaže zúčastňujú. Ale poďme radšej po poriadku.
Minulý týždeň sme od vás chceli vedieť presný dátum a miesto, odkedy a kde môže humenská verejnosť obdivovať fotografie Milana Koruca z jeho cesty po Nepále a Indii. Ak ste nám napísali, že vernisáž výstavy sa uskutočnila v stredu 20. mája vo výstavnom priestore Art Cafe Verchovina, odpovedali ste správne. A ak ste stihli odpoveď doručiť do dnešného štvrtka, ako obvykle najneskôr do 12. hodiny, možno práve vašu odpoveď oceníme knihou s názvom Zradca od nášho spolupracujúceho vydavateľstva IKAR. A pridávame ešte jednu knižnú publikáciu s názvom Danosti od humenského autora Ivana Maturkaniča. Doplním, že danosti sú o večnom kolobehu života a že si ich môžete zakúpiť v humenských kníhkupectvách. Nebudú chýbať ani dve CDčka. Prvé je od Základnej umeleckej školy v Humennom, akordeon orchestra Rondo. Druhé CD venoval spevácky zbor humenských učiteľov. Výhercu poteší aj výherný poukaz od spoločnosti Antik Telekom Košice na mobilnú televíziu, ktorú budete môcť sledovať 3 mesiace zadarmo. Poslednou cenou je darčeková poukážka na služby občianskeho videotextu humenskej televízie. Dnes sa šťastie usmialo na Gabrielu Ondíkovú, Laborecká ulica. Srdečne blahoželáme, ceny si preberiete u nás v redakcii. A pre vás ostatných už máme pripravenú aj najnovšiu súťažnú otázku, ktorá má súvis s našim spravodajstvom. Napíšte nám posledný možný termín, dokedy možno v kalendárnom roku podávať na Humenskej radnici návrhy na ocenenia pre jednotlivcov a kolektívy. Pomôckou vám bude reportáž z našich hlavných správ. Stále platí, že vaše správne odpovede očakávame do štvrtka, tentokrát 28. mája do 12. hodiny na mailovej adrese sutas@hntv.sk. K dispozícii vám zostáva aj naša poštová schránka vo vestibule Domu kultúry, vchod z Gorkého ulice. Ďakujem vám za pozornosť, pri žrebovaní sa uvidíme znova o týždeň. Majte sa dobre a dovidenia.